som ho. Striekal som ho. To vieš, čo mi urobil? Buka mi hodí, takže raketa. Komu hore mi hodí? Ale to je nad hlavou. A ja som si myslel, že vyseď. Nie, ako... Ja sa nepamätám. Ja som si myslel, že sa nemyslí. Nemci, ktorí šetrí. To prišlo zo západu. Že prečo dávať od toľko materiálu viac, tak spravíme 15, 18, nie 19. A ušetrili na materiálu. Kurde, to bol problém. A že spúštam takú platicu a túto trochu technickú natankoval na pol dňa. Monika centrála bez problémov. Stíhalo. Na tom plyne ten kopanie to bolo škaredé. Bol aj taký ovál. Ať nie 3-4 deci. Vyskúšali aparatúru a tak dále. A pozri, one sa ťahajú. Môže idem spať, ale... Zásah proti narušiteľu. Najebaný. Aj sa dočúral. Vlasa zahral tak, ekonomický Vlasa. Kto? Vlasa. Kováčová vybehla na učebník, ťahala po svojej učební a kričala. Toto je reál, toto je reál, toto je reál. Normálne to halo mrazné, to ako urobil. Šumíku, tak urobil. To však v Lani mne dali krv, nie? Ten vojenský. A chodili okolo mňa. A čo si sa udrel? A ja som mal byť akože